No. A sme v bazilike v Ostrihome. Aj ty koj, Maťo. A teraz ja vás. Hej, a teraz ty, hej. Hej. Môj kráša fočí. To je jedno. Tak. To je skoro tak isto. Maťo, poď k nám bližšie. Veď neboj sa. Bože, táto robí, poď k nám bližšie, Jakub. Ona robí furt také grimasy. Hej, ty si môj malý kajojčok, však Verča, pozri sa. To sme boli malí. No, ono ťa až hore. Vyvezie ten vláček. To sme boli malí. Je hore. To sme boli Hore, malí. pred tú. Keď si ty bola malá. Maminka, to sme boli malí. No, to som mala Kaput, mater, magistra, Ecclesiarum Hungariae. O, pekne je to vysvietené. Aj tam je kostol na kopciach. Pekná, táto časť Maďarska je veľmi pekná. Jediná časť Maďarska, kde sú kopce. Čo to máte napísané? Čo to máte napísané? Poďme pravou stranou. Dvíhaj nohy. Aj nápis je tam. Kaput mater magistra Ecclesiarum Hungariae. A tu je taký oný, žolt Šimon. Ale nie. No, tu sme sa fotili, Veronika, pri tomto, pri tých stĺpoch. To by sme išli. A si zoberte, že čím staršia stavba, tým impozantnejšia. Tam je král. A chcel by som vidieť v Barcelóne tú katedrálu. Ja by som, keď budem v štvrtok škaredá, aby som išla do vnútra. A dá sa aj hore do veží ísť. Ideme my sa robiť. A tie kopce sú pekné. Hej. Tam domčoky malebnie sa. Počkaj, chcem výhľad na Štúrovú natočiť. Už keď robím video. Okay. No. Kajojo, zakývaj mi. No poď. A mama, pozeraj sa mama ešte, mama tam opretá. Tu zavreté, neviem, či z druhej strany by sme nemali ísť. Aha, tak poďme z druhej. Pekne je to vysvietené. Kajojo! Idem natočiť, hej, tam výhľad. Obrovské je to, obrovské. Druhá najväčšia po rímskej katedrále, katedrála v Európe. Tam to bude zavreté.
Či nie? Poďme natočiť, toto. Čak je to veľké, Veronika. No. A tu je ešte lešenie. Fú, ty kokos, to musí byť výška. Múzeum. To je ako pevnosť, to vyzerá. A tam je oné, Štúrovo. Dunaj. Ostriom. A za Dunajom Slovensko. No, tak sa s vami lúčim, ešte spredu katedrála. A dnu sa svieti.